Toto je prvý Kodiak Sportliner na Slovensku, ktorého poznávacím znamením je krásny, atraktívny červený lak Velvet. Všetko kontrastuje s čiernym. Čierna maska, čierne pozadie reflektorov, čierne nové malé spoileríky. Čierna pokračuje ďalej, to sú čierne lyžiny, čierne rámiky skiel, od bezstĺpika o 1 stupeň tmavšie tónovanie skla, vrátane zadného. Čierna do tretice. Kedysi sme sa na spätné zrkadlá, ktoré boli čierne, pozerali s opovrhnutím, dnes si za to ešte priplácame. Tieto majú funkciu stmavovania, podobne ako interiérové spätné zrkadlo, a aj osvetľujú nastupovací priestor do vozidla. Táto chromová elegancia je tu len na efekt, pretože koncovky výfukov sú slepé. Exteriérovú exkurziu ukončíme plaketou Sportline a diskami 19, ktoré sú v štandarde, 20 za príplatok. Ale toto je krása. Anatomická škrupina s integrovanými opierkami hlavy, strieborným prešívaním, vysokými bočnicami, jemnou kožičkou Alcantara. Vyzerá to cukrikovo. Čo spravíme, keď nás berie vzadu na spánok? Buď sa šláhneme cez celé sedadlo, alebo vpredu krčmový posed, alebo nás odpali ako u zubára. Poznáme takéto pomôcky na krk, nafukovacie, druhé, alebo si to založíme a ideme spať. Lenže Sportline to vymysleli inak a veľmi príjemne a prakticky. Najväčšie české SUV debutovalo v roku 2016. Okrem vyspelej techniky a dizajnu okamžite zabodovalo veľkorysým a kvalitným interiérom. Sportline je výhradne s pohonom 4x4. V benzínovej verzii s automatickou prevodovkou DSG, v dieselovej verzii aj so 6-stupňovým manuálom. Povedzme si k technológii TSI. TSI je Twin Charger Certified Injection. Ide o priame vstrekovanie. Prvé koncernové TSIčko sa objavilo v roku 2005, ale vtedy to bolo ešte FSI s dvojitým preplňovaním. V roku 2008 prišla už ďalšia konštrukcia TSI s jedným turbodúchadlom. No a keď prišla spoločná podvozková platforma MBQ v roku 2012, prišla ďalšia konštrukcia, ktorú zdokonalujú TSI. Motor je naklonený o 12 stupňov dozadu. Takýto motor má veľmi dobrý záťah v celom spektre otáčok. Aj keď ide o športovú verziu, tak úžitkosť tohoto auta zostala zachovaná. Môže byť 7-miestné, má až 24 asistenčných systémov, 30 simple clever riešení, ktoré nám umožňujú odpovedať si rôzne veci v interiéri auta. Takisto môže byť aj ťahanie prívesu až do hmotnosti 2,5 tóny. Niektoré funkcie multimediálneho systému možno ovládať aj gestami. Adaptívny podvozok s elektronickou reguláciou prúženia je len za príplatok. V prípade Sportlinera ide o veľmi vydarený športový paket, ale je to naozaj len taká estetická hra, pretože neznížený podvozok, dokonca so Scoutom, Scoutline, je tento podvozok o zanedbateľných pár milimetrov vyšší ako v prípade sériového Kodiaka, takže neznížený podvozok, nezvýšený výkon, ale na tie najostrejšie verzie má Škodovka vyhradenú edíciu RS a príde aj RS Kodiak s najsilnejším dvojlitrovým turbodízlom Biturbo, takže to bude iná káva. Toto auto je ale určené dynamickým mladým, môže byť. Ak zbadáte za sebou v spätnom zrkadle ostré diódy v červenom búrkovom mraku, pokojne sa uhnite z cesty a kochajte sa.